Šimonko pozerá Lávu, jeho obľúbenú pesničku. Tancuje. Toto je Majka. A má toto je táta a má fúzi. Šimonko pozerá Lávu. Sopky. Ty si ideš odfotiť to? Robím taký krátky film. Takže tu máme Majku. Tu máme Šimonka. Pozerá Lávu. Teraz sa pozrieme, čo robí Veronika. Ahoj, Veronika. Veronika, povedz ahoj. Ahoj. Povedz ahoj, tata. Ahoj, tata. Ako sa máš, Veronika? Ibi. Dobre. Áno. Teraz sa pozrieme na Majku. Majka, ahoj. Povedz ahoj, tata. Ahoj, tata. Ako sa máš, Majka? Dobre. Áno. A kde je mama? Pozrieme sa na maminku. Maminka, povedz nám ahoj. Ahojte. Ako sa máš, maminka? A už nám povieš, čo budeš piecť? Nepoviem, Prečo nám nepovieš? lebo to je prekvapenie. Ale ako to môže byť prekvapenie, keď ja som jesil cesto a ani mi nepovieš, že na čo? Prekvapenie to bude preto, pretože vôbec netušíš, čo z toho cestou bude. Uha. To je taká halus. A teraz tu máme ešte dievčatka naše. Dve dvojičky. Jasne, že sú dve, keď sú dvojičky. Nemôže byť 3 dvojičky. Majka, Veronika, čo si čítaš? Taky. Čo si čítaš? Taky. Vtáky? Áno. A kde sú vtáčiky? Tízo. Taky. Tam sú vtáčiky. Áno. Aha, tam sú také vtáčiky. Zabak. Má tam zobák? Áno. Ty si povedala slovo zobák? Ty. Nau. To je mňau? Čo je mňau? Áno. Mačička? Áno. Ty. Tam je čo? Ty. Záva. Záva. Ty. Láva tam je? Nie. Nie. Ty. Záva. Zajac? Nie. Zás. Nie zajac? A čo to je? Zás. Nie zajac? A čo to je? Ovečka? Nie. Nie. Zaraz. Ty. Zás. Tam je zajac, máš pravdu. A ty si čo ukazovala tatínkovi? Nie, také záva, čo? Záva. No, Nie. Ty. Zás. zajac. Maminko. Kuk. A ukazovala si čo tatínkovi? Ty. Trávu. Nie. Toto. No a čo to je? Neviem, čo to je. Sova. Áno. Sovu si mi ukazovala, lebo si to vrala dáko ináč. Dobre. Majka, povedz aj ty. Sova. Záva. Sova, dobre. Tadako. Ty. Čo tam je? Ty. Zaraz. Zajac. Nie. Nie. Ty. Sova? Zaraz. Áno. Sova, dobre.